Radi fotíte smartfónmi, či dokonca niekto z vás aj tabletmi? Fotoaparáty v smartfónoch dnes už dokážu nahradiť plnohodnotne kompaktné fotoaparáty. Navyše sú vždy po ruke a tak môžete vytvoriť kedykoľvek pekné snímky. O tom, ako si vybrať fotoaparát v smartfóne, sme však už rozprávali v tretej časti nášho Orange videoseriálu. Aj keď sa veľmi snažíte, máte kvalitný fotoaparát vo vašom zariadení, výsledné fotografie nemusia byť vždy tak, ako ste si ich predstavovali. Môžu tam byť tmavé scény, sú tam objekty, ktoré nechcete a jednoducho vyžadujú si úpravu. Upraviť si ich však môžete aj pomocou aplikácií, ktoré sú priamo v smartfóne. Vybrali sme pre vás 3, o ktorých si myslíme, že sú najlepšie. Ešte pred ukážkou aplikácií však musíme pochváliť výrobcov, pretože už pri kúpe smartfónu a tabletu máte k dispozícii rôzne možnosti úpravy fotografií. Môžete tak rýchlo orezať fotografiu, prisvetliť tmavé miesta na nej, meniť expozíciu či pridať rôzne filtre. A to všetko bez toho, aby ste si dodatočne inštalovali akúkoľvek aplikáciu. Snapseed je jedna z najlepších aplikácií na úpravu fotografií, ktoré si môžete do vášho zariadenia stiahnuť. Vlastní ju Google, ale je dostupná okrem Android aj pre iOS zariadenia. Vďaka jednoduchému ovládaniu si vyberiete úpravu, ktorú chcete vykonať, aplikujete a na fotografii ihneď vidíte výsledok. Možnosti úprav sú rozdelené do 14 kategórií, pričom každá obsahuje niekoľko parametrov, medzi ktorými si volíte posunutím prsta nahor a nadol. Posunutím do strán zase volíte intenzitu danej úpravy v percentách. Ak niektorá operácia vyžaduje viac parametrov, sú použité ďalšie gestá, napríklad ťuknutie, zoom alebo otočenie. Ovládanie vám aplikácia vždy vysvetlí. Aplikácia vám pritom umožní upraviť aj jas, kontrast, saturáciu, vyváženie bielej, úpravu farieb, orezanie, aj pridanie rámikov. A čo je ešte zaujímavejšie, obrazok môžete rozdeliť na časti a tie upravovať zvlášť. Napríklad vylepšite jadro obrázku a okolie stmavíte, aby nerušilo. Nám sa veľmi páči aj možnosť jednoduchého retušovania čistenia obrázkov od vecí, ktoré vám na fotografii prekážajú. Určite oceníte aj efekty zostrenia, kde si vyberiete bod zaostrenia a ostatné časti fotografie zostanú rozostrené, dokonca viete nastaviť aj intenzitu rozostrenia. K dispozícii je aj 12 filtrov. Filter HDR dodatočne zabezpečí rozdiel medzi slabými a tmavými scénami. Pri každom vieme dokonca meniť parametre a hlavne intenzitu filtra. Snapseed je jednoducho perfektná apka. Photoshop nie je pre profesionálnych fotografov neznámym pojmom. V Express verzii ho môžete mať dokonca vo vašom smartfóne alebo tablete s operačným systémom Android alebo iOS. A to dokonca bezplatne. Dokonca ak používate Photoshop a Lightroom na počítači, tak si viete synchronizovať upravené fotografie. Rovnako aj Adobe Photoshop Express ponúka možnosti nastavenia expozície, kontrastu, svetlých a tmavých miest, saturácii fotografie či jej ostrosti a v prípade platených funkcií aj redukciu šumu. Výhodou sú veľké softvérové tlačidlá, práca v aplikácii je tak rýchla a jednoduchá. Aplikácia taktiež umožňuje aj retušovanie, ale nie je tak pohodlné ako Snapseed. Samozrejmosťou sú filtre, pričom v bezplatnej verzii ich máte až 23. Ďalších 20 filtrov si dokonca môžete dodatočne zakúpiť. Môžete si upravať aj ich intenzitu. Nechýba ani možnosť rýchleho porovnania upravenej a pôvodnej verzie fotografie. Výhodou je aj priamy prístup k Dropboxu alebo k obrázkom, ktoré máte uložené na Facebooku. Odporúčam aj aplikáciu Adobe Photoshop Mix, ktorá vám umožní vystrihnúť časti fotografií a ich vloženie do iných fotografií. Do tretice vám ukážeme zaujímavú aplikáciu PixArt. Tá ponúka najviac možností úpravy fotografií a môžete pri nej stráviť skutočne hodiny. Nám sa páči možnosť otvorenia aj fotografií z rôznych zdrojov, ako je Facebook, Flickr, Google+, Dropbox či Instagram. Menu je prehľadné a jednoduché, daňou za to, že aplikácia je bezplatná, sú však otravné reklamy. PixArt ponúka obrovské množstvo funkcií a filtrov pre úpravu fotografií. Napríklad, ak chcete upravovať selfie, tak si dokonca môžete upraviť tvár osoby, farbu pleti, vyhladíte vrásky, pričom je to veľmi jednoduché a intuitívne. Do fotografií môžete pridávať aj rôzne kresby, obrázky, texty, možnosti sú jednoducho neobmedzené. Veľmi sa nám páči, že keď si zadáte text, stačí potom prstom označiť oblasť fotografie, kde sa tento text objaví. Kľudne si do fotografií pridáte aj pristávajúce UFO či dinosaura, ktorý vás chce zjesť. Súčasťou aplikácie je aj obchod s rôznymi doplnkami, ktoré sú taktiež bezplatné alebo za minimálne ceny na úrovni desiatok centov.
PixArt je dokonca aj samostatnou sociálnou sieťou, kde môžete pridávať fotografie, zúčastniť sa súťaží, hodnotiť fotografie, je to vlastne taký malý Instagram. Ktorá z uvedených aplikácií vás zaujala najviac? Odporúčame, stiahnite si ich všetky. Vyskúšajte si ich a podľa toho, ktorá vám bude najviac vyhovovať, tú používajte. Určite takto vytvoríte zaujímavé fotografie, s ktorými sa môžete podeliť s vašimi známymi na známych sociálnych sieťach. A výhodou je, že aplikácie sú bezplatné a dostupné pre najrozšírenejšie platformy, ako je Android alebo iOS. Už o týždeň sa vidíme pri ďalšej časti nášho Orange videoseriálu, kde sa porozprávame o aplikácii Orange Výhody s množstvom zľav a výhodných ponúk. Nezabudnite, že váš smartfón či tablet si najlepšie užijete najmodernejšej 4G sieti od Orange.